na Slovensku sa posunula ešte vyššie o úroveň. V Strednej odbornej škole automobilovej v Banskej Bystrici sa totiž podarilo získať úplne nový elektromobil. Študenti na ňom získajú zručnosti, ktoré sú kľúčové pre budúcnosť. Špičkové centrum pre elektromobily, ktoré len v lani otvorili vo Vlkanovej pri Banskej Bystrici, má ďalší prírastok. Je ním elektromobil z dielne Škoda Auto, ktorý bude dôležitou učebnou pomôckou pre všetkých študentov. Získanie tohto automobilu pokladáme ako šancu vzdelávať sa na odbornom výcviku pre našich žiakov v nových technológiách v oblasti elektromobility, čo sú vlastne kľúčové kompetencie pre oblasť autoopravárenstva v budúcnosti. Som rád, že práve Banská Bystrica môže v takýchto pekných priestoroch si pripraviť budúcich opravárov pre všetky autoservisy, ktoré tu čakajú na každú jednu ruku. Moderný elektromobil si vybojovali samotní študenti, ktorí úspeli v súťaži Autoopravár junior v Mladej Boleslavi. Svojej škole tak pomohli pripraviť sa na éru elektrických vozidiel. Ide o vozidlo Škoda Enyaq Coupé. Slúžiť bude v prvom rade na to, aby sa mladí študenti naučili opravovať elektrické vozidlo a samozrejme, aby sa naučili prípadne opravovať akumulátor alebo vysokonapäťovú batériu. Elektromobily sú už silno prúde, čo predtým nebývalo, takže je to aj životu nebezpečnejšie, preto je kľúčové sa tu dobre naučiť na tom, aby potom hotoví prichádzali do servisov. Škola je presvedčená, že práve tieto technológie v oblasti elektromobility sú kľúčové pre budúcnosť autoopravárenstva, autodiagnostiky. Aj preto si tento dar mimoriadne vážia. Máme síce aj výukové elektromobily, ale toto je reálny elektromobil, do ktorého si môžu sadnúť, môžu ho diagnostikovať, môžu sa na ňom možno že aj previesť tých pár metrov po dielni. Majú tu najmodernejšie vybavené, aké existuje v autoservisoch. Skutočne vidíte, tie deti tu chodia oblečené v čistých monterkách, nie ufúlané, pracujú s najmodernejšími technológiami. Skutočne je to najlepšie, čo môže momentálne byť. Škola tým potvrdila aj postavenie lídra v inováciách v rámci praktického vzdelávania na stredných odborných školách nielen v Banskobystrickom kraji, ale na celom Slovensku. Martin Dušička, Teatry.